Dobrý večer. Vážení poslanci, milí občania, vítam vás na 31. zasadnutí obecného zastupiteľstva. Nakoľko sa stretávame v tomto roku po prvý raz, dovolte, aby som vám popriala do nového roku veľa zdravia, šťastia, osobné a pracovné úspechy. Počet prítomných poslancov je 7. Ospravedlnil sa pán Baláš. Dovolím si vás oboznámiť s programom dnešného zasadnutia. Kontrola plnenia uznesení a odpovede na dopyty poslancov, odpovede na dopyty obyvateľov, správa z kontroly inventarizácie v základnej škole s materskou školou Borský Svätý Jur. Máme tu žiadosti o prenájom obecného pozemku, pán Trnka, pani Klačanská. Máme tu žiadosť o odkúpenie pozemku, pani Marta Hronkovičová a v Chatovej oblasti inžinierka Helena Gundová. Diskusia a záver. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto programu. Ďakujem. Do návrhovej komisie navrhujem pána Branislava Baláža a pani Kolárovu. Kto je za to, aby títo poslanci pracovali v návrhovej komisii? Ďakujem. Za overovateľov zápisnice navrhujem pána Juraja Smolára a Peťa Haleša. Kto je za to, aby títo poslanci pracovali ako overovatelia zápisnice? Ďakujem. Zapisovateľku bude robiť Mária Zajicová. Kontrolu plnenia uznesení som vykonala 19. januára. Uznesenie číslo 14 z roku 2017, odpredaj pozemku o výmere 354 m štvorcových v podiele 1/4 Emílii Radokovej. Toto uznesenie je zrušené. Obecné zastupiteľstvo dňa 13.12.2017 zrušilo uznesenie z dôvodu nepredloženia návrhu kúpnej zmluvy pani Radokovou. Uznesenie číslo 29 z roku 2017 splnené. Obecné zastupiteľstvo 18.9.2017 schválilo odpredaj pozemku z parcelného čísla 1026/1 vo výmere 28 m štvorcových Stanislavovi Zemánkovi za cenu 1,5 eura za meter štvorcový. Dňa 5.1.2018 katastrálny úrad povolil vklad v prospech pána Zemánka. Uznesenie číslo 45, bolo to schválenie programu na rokovanie obecného zastupiteľstva, ktoré sa konalo 13.12.2017. Uznesenie číslo 46, bolo to schválenie návrhovej komisie. Obecné zastupiteľstvo schválilo za členov návrhovej komisie magistra Šimona Kadlica a magistru Ľubicu Uhrovu. Uznesenie číslo 47, bolo to schválenie overovateľov. Obecné zastupiteľstvo schválilo za overovateľov zápisnice Máriu Hronkovičovú a Petra Holubka. Uznesenie číslo 50. Obecné zastupiteľstvo schválilo plán kontrolnej činnosti na prvý pol rok 2018. Uznesenie číslo 51. Obecné zastupiteľstvo schválilo návrh rozpočtu obce zo dňa 6.12.2017 na rok 2018 a zobralo na vedomie návrh rozpočtu na roky 2019 a 2020 spolu so stanoviskom hlavnej kontrolórky. Uznesenie číslo 52. Bola to zmena rozpočtu číslo 2 z roku 2017. Obecné zastupiteľstvo schválilo zmenu rozpočtu číslo 2 z roku 2017. Uznesenie číslo 53. Obecné zastupiteľstvo schválilo použitie finančných prostriedkov z rezervného fondu obce vo výške 35 951,60 € na odvodnenie a drenážovanie areálu základnej školy s materskou školou. Uznesenie číslo 54. Obecné zastupiteľstvo schválilo použitie finančných prostriedkov z rezervného fondu obce vo výške 3 485 € na detské ihrisko. Uznesenie číslo 55 z roku 2017. Obecné zastupiteľstvo schválilo použitie finančných prostriedkov z rezervného fondu vo výške 3 300 € na projekt rekonštrukcie vstupní štúdia Hasičská zbrojnica Borský Svätý Jur. Uznesenie číslo 56. Obecné zastupiteľstvo zobralo na vedomie správu nezávislého auditora z auditu konsolidovanej účtovnej závierky 31.12.2016. Uznesenie číslo 57.
Obecné zastupiteľstvo schválilo zmluvu o spolupráci a združení finančných prostriedkov pre projekt Kooperácia v oblasti vzdelávania v pohraničnom regióne Slovenská republika Rakúsko, realizovaného v rámci programu Interreg. Uznesenie bolo poslané inžinierke Viletovej, čakáme na zaslanie zmluvy na podpis. Uznesenie číslo 58 je v evidencii. Obecné zastupiteľstvo schválilo prenájom nebytových priestorov o celkovej výmere 69,62 metra štvorcového žiadateľom Radovanovi Blčákovi a Jozefovi Blčákovi bytom Športová 615 Veľké Leváre na účely súkromného tréningu za cenu prenájmu 30 eur mesačne plus energie na dobu 1 roka. Uznesenie číslo 59 je v evidencii. Obecné zastupiteľstvo schválilo prenájom časti parcely 1667/20 vo výmere 63 metrov štvorcových polovnému združeniu Borský Svätý Jur na dobu 20 rokov. Zmluva s polovným združením ešte zatiaľ nie je podpísaná. S predsedom sme sa dohodli, že ju podpíšeme v mesiaci február. Uznesenie číslo 60 z roku 2017. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure neschválilo zámer predaja parcely registra C číslo 7330 záhrada vo výmere 216 metrov štvorcových a parcela C číslo 7331 trvalé trávnaté porasty vo výmere 608 metrov štvorcových žiadateľom doktorke Renáte Klačanskej a doktorovi Martinovi Klačanskému. Uznesenie číslo 61 splnené. Obecné zastupiteľstvo schválilo zámer prenájmu parcely registra C číslo 7330 záhrada vo výmere 216 metrov štvorcových a parcela C číslo 7331 trvalé trávnaté porasty vo výmere 608 metrov štvorcových žiadateľom doktorke Renáte Klačanskej a doktorovi Martinovi Klačanskému. Ide o prenájom podľa zákona 138 z roku 1990 zbierky o majetku obci, ustanovenie paragrafu 9a odstavec 9 písmeno c. Dôvod hodný osobitného zreteľa spočíva v tom, že obec z toho času pozemky dlhodobo nevyužíva. Uznesenie číslo 62. Obecné zastupiteľstvo schválilo dodatok číslo 1 k zmluve o nájme nebytových priestorov zo dňa 31.12.2014 medzi prenajímateľom obcom Borský Svätý Jur, nájomcom Apis Bull Malacky a novým nájomcom Omrvinka SRO Košice s tým, že doba nájmu je na obdobie do 31.12.2018. Tento dodatok bol podpísaný dňa 27.12.2017. Uznesenie číslo 63. Obecné zastupiteľstvo schválilo plán zasadnutí obecného zastupiteľstva obce Borský Svätý Jur na rok 2018. Plán zasadnutí je zverejnený na webovej stránke obce v časti obecný úrad obecné zastupiteľstvo. Z kontroly prijatých uznesení navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure berie na vedomie kontrolu uznesenia tým, že v evidencii zostávajú uznesenia číslo 57 z roku 2017, 58 z roku 2017 a 59 z roku 2017. Áno? To bola tá lekáreň. Áno. No to sme sa dohodli, že to uzatvoríme na dobu 1 roka. Preto sa uzatvorila ešte v decembri 2017. Áno, ono to spadá do siete doktora Max. Doktor Max. Ale to je sieť doktor Max. Navrhla som prijať uznesenie, dávam hlasovať. Kto je za prijatie tohto uznesenia? Ďakujem. Poslanci obdržali návrh správy z kontroly inventarizácie v základnej škole s materskou školou v Borskom Svätom Jure. Pani kontrolorka k tejto správe na minulom zasadnutí sa nejako vyjadrila. Ak by mal niekto z poslancov nejaké otázky, tak nech sa páči, môže sa ich spýtať. Ak nie, dovolím si navrhnúť prijať uznesenie.
Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svetom Jure berie na vedomie návrh správy z kontroly inventarizácie v základnej škole s materskou školou Borský Svetý Jur. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Máme tu žiadosť pána Petra Trnku o prenájom pozemku parcelné číslo 14289. Sú to trvalé trávnaté porasty. Spôsob využitia na poľnohospodárske účely. Na pracovnej porade sme sa dohodli, že tento prenájom schválime na obdobie jedného roka. Dovolím si navrhnúť prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svetom Jure schvaľuje zámer prenechať majetok obce parcelné číslo 14289 trvalé trávnaté porasty vo výmere 2115 m² do nájmu žiadateľovi Petrovi Trnkovi, Borský Svätý Jur číslo 736. Ide o prenájom podľa zákona číslo 138 z roku 1990 zbierky zákonov o majetku obci, ustanovenie paragrafu 9a odstavec 9 písmeno c. Je to dôvod hodný osobitného zreteľa, ktorý spočíva v tom, že obec z toho času pozemky dlhodobo nevyužíva. Žiadateľ uviedol využívať pozemky na pestovanie poľnohospodárskych plodín, chov včiel a hydiny. Výšku nájomného sme navrhli 70 eur za meter za hektár. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Zdržal sa? Ďakujem. Na minulom zasadnutí sme neschválili odpredaj pozemku doktorke Renáte Klačanskej a doktorovi Klačanskému. Obecné zastupiteľstvo súhlasilo s prenájmom týchto dvoch parciel záhrady a trvalých trávnatých porastov. Dovolím si navrhnúť prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svetom Jure schvaľuje prenájom parcely registra C číslo 7530 záhrada vo výmere 216 m² a parcely registra C číslo 7331 trvalé trávnaté porasty vo výmere 608 m² žiadateľom doktorke Renáte Klačanskej a doktorovi Martinovi Klačanskému cesta na Kamzik 17 Bratislava za cenu 70 eur za hektár na dobu nájmu 1 rok. Ide o prenájom podľa zákona číslo 138 z roku 1990 zbierky zákonov o majetku obcí, ustanovenie paragrafu 9a odstavec 9 písmeno c. Ide o dôvod hodný osobitného zreteľa, ktorý spočíva v tom, že toho času obec pozemky nevyužíva. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. A máme tu žiadosť od pani Marty Hromkovičovej o odkúpenie pozemku a zámenu pozemku. Ide o pozemok číslo 1440/14 parcela registra E, kde pani Marta Hromkovičová navrhuje zámenu vo výmere 14 m² a odkúpenie vo výmere 6 m². Dovolím si navrhnúť prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo, myslím, že sme príjmeme dve uznesenie, jedno sa bude týkať prenájmu a jedno sa bude týkať odkúpenia pozemku. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svetom Jure schvaľuje výmenu časti pozemku, parcely registra E, číslo 1440/14 FKU Borský Svätý Jur vo výmere 14 m², ktorej vlastníkom je obec Borský Svätý Jur za časť parcely registra C, číslo 14083 vo výmere 14 m², ktorej vlastníkom je Marta Hromkovičová.
Zároveň poveruje starostku obce podpísaním zámenej zmluvy. Dávam hlasovať, prosím poslanci, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. A teraz navrhujem prijať uznesenie, ktoré sa týka kúpy pozemku. Obecné zastupiteľstvo v Horskom Svetom Jure schvaľuje odpredaj časti pozemku parcely registra E číslo 1440/14 v katastrálnom území Horský Svätý Jur vo výmere 6 m štvorcových pani Marke Hronkovičovej za cenu 1,5 eura za meter štvorcový. Prevod nehnuteľnosti je v zmysle zákona 138 z roku 1990 zbierky, znení neskorších predpisov, paragraf 9a, odstavec 8, písmeno B. Zároveň poveruje starostku obce podpísaním kúpno-predajnej zmluvy a návrhu na vklad do katastra nehnuteľnosti. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Inžinierka Helena Gundová, ulica 29. augusta, Bratislava, požiadala o odkúpenie časti obecného pozemku. Žiadam o odkúpenie časti obecného pozemku, registra C, parcelné číslo 4462/2, vo výmere 31 211 m vo vlastníctve obce Horský Svätý Jur. Ktorá je vedená na liste vlastníctva 10 883 v extraviláne obce. Podľa geometrického plánu číslo 591 z roku 2011 vyhotoviteľ Geospol SRO Štefániková 74 Senica, ako diel číslo 1 o výmere 15 m štvorcových. Táto časť pozemku je súčasťou pozemku, na ktorom je toho času postavená chata súpisné číslo 857, evidovaná na liste vlastníctva 1258 vo vlastníctve inžinierka Helena Gundová. Táto chata však rozmermi a novou výmerou nezodpovedá zápisu v katastri. Vzhľadom na to, že chcem túto časť odkúpiť a spolu s ňou pozemok, ktorý nezodpovedá zápisu v katastri, žiadam o odkúpenie časti pozemku, ktorý je zastavaný stavbou chaty podľa spomenutého geometrického plánu. Geometrickým plánom je zameraná skutočná stavba chaty, preto žiadam obecné zastupiteľstvo o schválenie odkúpenia. Dovolujem si navrhnúť prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Horskom Svätom Jure schvaľuje odpredaj pozemku z parcelného čísla 4462/2 k parcelnému číslu 4462/40 vo výmere 15 m štvorcových inžinierke Helene Gundovej za cenu 82,98 eur za meter štvorcový. Prevod nehnuteľnosti je v zmysle zákona číslo 138 z roku 1991 zbierky, znení neskorších predpisov, paragraf 9a, odstavec 8, písmeno B. Zároveň poveruje starostku obce podpísanie kúpno-predajnej zmluvy a návrhu na vklad do katastra nehnuteľnosti. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Dňa 17. januára 2018 sa uskutočnilo stretnutie zástupcov firiem FCC Slovensko AS a Envipak so starostami obcí, kde sa prerokovali aktuálne potreby a požiadavky obcí v problematike vývozu komunálneho odpadu, ale najmä k separácii, vývozu a separovaniu vyseparovaných zložiek komunálneho odpadu, zlepšenia kvality a výhľady do budúcnosti v daných problematikách. 22.12. sme odovzdali byt na štvorbytovke slečne Mackovičovej. 4. januára sme vyhodnotili vianočnú súťaž, ceny sme odovzdali 9. januára. 6. januára sa konal trojkráľový stolnotenisový turnaj. 10. januára všetci pracovníci obce boli školení z predpisov VOZ a PO a ich vedomosti boli overované formou testov. 11. januára sa konala kontrola detského ihriska pri kultúrnom dome. 12. januára o 14. hodine bolo stretnutie starostov Senického okresu s novozvoleným županom Trnavského samosprávneho kraja, na ktorom boli spomenuté všetky bolesti obcí, či už patria do kompetencie župy alebo nie.
13. januára mládežníci z obce pod vedením Roberta Studeniča zorganizovali basketbalový turnaj. Obec venovala k vyhodnoteniu poháre a medaily. Turnaja sa zúčastnilo 5 družstiev, 2 z Jura, po jednom zo závodu Malaciek a Moravského svätého Jána. A večer polovníci poriadali tradičný polovnícky ples. 20. januára v Kveľoch sa konalo vyhodnotenie bežeckej súťaže Grand Prix Slovácko a Grand Prix Záhoria. 27. januára bude maškarný ples pre dospelých. 3. februára detský folklórny súbor poriada detský maškárny ples. 10. februára budú chodiť fašiangari. V mesiaci február budú výručné členské schôdze spoločenských organizácií. 13. februára bude mať výročnú členskú schôdzu jednota dôchodcov Slovenska, 17. februára futbalový klub, 18. februára polovníci, 24. februára DHZ a 27. februára dozorný výbor jednota. Vyhodnotenie detského bežeckého pohára bude v nedeľu 4. marca 2018 o 10. hodine. Toľko z informácií a týmto otváram diskusiu. Áno, nech sa páči. Ja som sa pýtal, čo sa týka prevedenia dávnejšie bankomat. Nakoľko sú funkčné tieto služby? Či je to u pani Kožboldovej stále táto služba možná, že je v dežbe? Takisto na pošte, myslím, že je možnosť vyberať si, takže bankomat není. Či plánujeme tiež osloviť banky, že to nejakým spôsobom preodnúčujú po nejakom čase, alebo považujeme to za bezpredmetné, to je jedna vec. Potom, čo sa týka dopravných balíčiek na obci, bolo by takisto dobré nazváženie, že pre starších ľudí, pokiaľ idú obcov a potrebujú alebo reláciu, že by si niekde sadli na miesta, kde je obecný priestor, respektíve pozemok, že by sa tam podoprňali balíčky, to je ďalšia vec. Mali sme robený pasport dopravy a opäť téma zrkadla. Myslím na to aj rozpočet, že by sme na to stále mysleli, ale potom, že by sa to urýchlilo. Ďalšia vec. Mal som sám taký problém, že čo sa týka aj spoločnosti bývalého ASA, FCC, sádky, ktoré dávali, pýtal som sa síce ľudí po okolí, tak všetci to mali v poriadku. Mne sa stalo jedinkrát, že by dali psáček tak, že by to potom bezrozdrhal a viem, že ešte na krátkej ulici takisto dali tak psáček, že to prehodia a opätovne bez zničí psáček, takže keď tam dajú tri psáčky, tak sú bez psáčka prakticky. A ďalšia myšlienka, čo sa týka, všimnul som si, že osobitá obce teraz komunikujú nejaké projekty, v Moravskom svetom Jáne odborové ihrisko. Neviem, že cez nejakú spoločnosť, či to opäť Raiffeisen banka, alebo ako, že by sme sa nejak spoločne aj poslanci zamysleli a vyhľadávali takéto možnosti, kde financie môžeme získať a nejakým spôsobom aj získali. Toľko za mňa, ďakujem. Čo sa týka bankomatov, tak predčasom sme požiadali bankové spoločnosti, aby sa k tomu vyjadrili. Aj sme o tom rozprávali na pracovnej porade. Mali svoje podmienky, samozrejme, kde by nás to vyšlo vzhľadom na poplatky nevýhodne. Môžeme prehodnotiť, možno situácia sa nejak už pohľa dopredu. Spýtame sa a nech nám zase teda odpíšu, za jakých podmienok dávajú bankomaty, proste aké musia mať, koľko musí byť výberov, v akej výške. Takže toto sú ich podmienky, lebo potom to aj spoplatňujú. A to obci alebo vyberujúcim občanom? Vtedy to obci. Obci. Pasport dopravného značenia, áno, akože chceli sme tam ešte sa vrátiť tej problematiky jednosmerok, pretože akože v celku v našej obci, neviem, aj sme s pánom Vachojom dohadovali termín, on teraz mal nie problémy, ale riešil svoju spoločnosť, že si ju presúval, takže to mám stále na pamäti, že sa stretneme, môžeme ten problém prebrať.
Čo sa týka FCC ASA, tak dal si túto pripomienku. Zo začiatku bolo viacej takýchto sťažností, ale postupne sme vlastne s nimi komunikovali. Stáva sa, že trebárs, keď nemajú kde dať, dajú na kľúčku, ale už sme videli, že to privezujú, že tam robia uzol a také veci. Takže z domu môžeme že toto pripomienkovať. Dávajú toľko, koľko je, tak dajú. Myslím, že a keby niekto, ktokoľvek mal problém, tak na obci tieto vrecia máme, kľudne môžete prísť a budú vám dodané. Dotácie, no teraz robíme dotáciu na multifunkčné ihrisko z toho futbalového zväzu, ktoré ponúkajú, je tam až 25% na spoluúčasť. Není napísané, koľko dajú na jedno ihrisko, počítam, tak môj odhad je, že 20 000, ale to ešte nie je stanovené. Tam je termín do 31. januára. Potom úrad vlády vyhlásil výzvu na ihriska, už tam není sú detské ihriska, už to proste iba špecifikovaná ihriska. Tam je termín do 5. marca. No a teraz sme začali rozoberať aj cezhraničnú spoluprácu, že by sme sa opäť vrátili k tej téme. Tak to sme minulý týždeň otvorili a ešte sme tam našli nejakú výzvu, ktorú robí jednota. Nech sa páči, ďalšie do diskusie, prosím. Pán Horvát? Ja by som chcel spýtať, kde si spomínam, že sme mali diskusiu s tými zberateľmi odpadu, aký výsledok bol z toho? Pán Horvát, my sme vlastne sa s nimi stretli, aby sme teda spoločne prerokovali problémy. Jedná sa tam hlavne, že teda stretli sme sa viac obcí, ktorí majú teda rôzny druh separácie. My máme vrecový systém, boli tam aj obce, ktoré majú nádoby. Ale v podstate nám išlo o to, aby sme, či to z ich strany je možné, aby bezplatne vyvážali častejšie odpad. Teraz, aby keď robia nejaké propagačné materiály, aby vôbec oslovili obec, lebo oni spracujú propagačný materiál, niekde tam dajú, informujte sa tam, niekde na obci, proste aby to bolo jednotné. A potom nám išlo, samozrejme, že oni pripomienkovali, že občania odpad nestláčajú, nehovorím, že všetci, ale že stávajú sa aj takéto prípady. No a v prípade, že by sme prešli zase na nejaký iný druh separácie, treba na nádoby, tak aby nedochádzalo k tomu, že budú nádoby plné, takže by sa tí občania, ktorým nestačí nádoba, že by teda mohli to doplňať aj vrecami. Takže zatiaľ sme s týmto, toto sme ich požiadali. Vlastne tieto naše pripomienky sme dali aj písomne a to je ich vyhodnotenie, ako s tým budem zase znovu informovať. Ale zrejme nám išlo dohodnúť sa viac menej, aby zadarmo čo najlepšie služby poskytovali občanom. Pretože sú to dve spoločnosti, je to ASA a aj ten NVIPAC. Ja som ešte povedal v tejto súvislosti s týmito nádobami. Všimol som si, že z našej obce zmizli nádoby na šaty. Je to, lebo sekulár vidí, že to máme aj na strede veľmi čistý, a u nás tento kontajner už nemá voľný pohľad. Už sme to spomínali, hej, že vlastne tá spoločnosť zrušila zmluvu s nejakými poliakmi, oni vlastne prestali toto vyvážať. Je možnosť, keby náhodou, že občania majú záujem, znovu akože s nejakou charitou na Slovensku. No v sekuliarku? Sú, áno, tam, ono záleží od toho, áno, ktorá spoločnosť, treba to Štúrovo, ten pán Jantek, zrušil, on to... Nádoby sú rovnaké, ale keď by obecné zastupiteľstvo chcelo, aby sme uzatvorili zase s nejakou spoločnosťou na odvoz z týchto... Čiže pre nás je to svojím spôsobom bezplatné. Oni si to... Hej, je to bezplatné, iba to stojí, To stojí.
Myslím si, že sám som to využil na dneska, takže vozí to zase do cudzej dediny. Je to, že do cudzej dediny nie. My tu teda robíme zber pre diakóniu Bromu, ktorí si teda odvážajú tieto veci. Vždycky to býva dvakrát do roka. Teraz v októbri sa neozvali, to je fakt pravda, ale inak v októbri robia druhýkrát zber. Keď nie, my tie veci zbierame, keďže máš nejaké veci, buď vo vreci alebo v krabici, kľudne to sem donesť, tak my to tu zbierame a potom im to naraz odovzdáme. Dobrý večer. Ja sa vás chcem opýtať, že ako bude v roku 2018 postupovať predaj obecných pozemkov alebo správcov na nie? Prvé obecné pozemky, ktoré by sa mali predávať, tak sú v tej IBV pri ihrisku, kde teraz budeme robiť výberové konanie na dodávateľov, na spracovanie ciest, elektriny, elektrinu budú robiť inžinierských sietí, áno, elektrinu budú robiť Západu Slovenská energetika, plynári a vodári. Takže tam to bude v priebehu tohto roka i sú na to vyčlenené aj prospekty v rozpočte obce. A niekde bude? To už potom bude trošku neskoršie. Čiže keď hovoríme o tomto roku, tak som vám spomenula, že kde bude najskôr, lebo tak ste sa pýtali. Viete čo, to by tak vychádzalo potom nasledujúci rok. A môžem sa ešte spýtať, tam pri ihrisku už máte aj vykalkulovanú nejakú priebežnú cenu? Viete čo, akože presne sme to nekalkulovali, môj odhad bol takých 15 eur za metr štvorcový, ale to hovorím vám, to je odhad. Keď bude stanovená cena, obecné zastupiteľstvo ju schváli a tá bude potom zverejnená. Nech sa páči ďalší, nech sa páči. Územný plán, či sa teraz robí nový, či... Milan, dali sme oznámenie na web, aby občania dávali pripomienky k územnému plánu. Podľa tých pripomienok sa stanoví, či sa bude robiť úplne nový územný plán, alebo sa proste iba niektoré zóny budú meniť. Takže to, tam je termín do 3. februára. Po tomto termíne tieto pripomienky sa predložia obecnému zastupiteľstvu a dohodneme sa, že či teda budú iba zmeny a doplnky územného plánu, alebo či to vychádza tak, že bude nový územný plán. Čo, keďže sa spýtam, či ste tam rozmýšľali na tým, čo sme minule? Zatiaľ sme nenašli nejaký ďalší iný pozemok. Hľadali ste? No, vieš, toto je obecný pozemok, zatiaľ sme ani neoslovovali žiadnych iných potenciálnych. Nech sa páči, dostuje pán Trka. Ja sa ospravedlňujem, že som prišiel trošku neskôr kvôli pracovným povinnosti, ale chcel by som sa spýtať, ako dopadla tá moja žiadosť, aby som mohol to ešte. Vaša žiadosť bola schválená na dnešnom zasadnutí. No, a zasadnú? Áno. 14, hej, dáme. 14, 80. Ja som mal takú víziu a chcel som tu vystúpil, ale som to trošku nestihol, ospravedlňujem sa. Jedná sa o to, že to je stanovená cena od hektára, alebo nejak ste to vypočítali. Áno. Koľko od hektára to vychádza? 70 eur. Čiže obec prenajíma smetiska za 70 eur a tomu pôdu potom zákonu prenajíma, taká medziobrazka. Viete čo, pán Trnka, my sme vám to prenajali na obdobie jedného roka. Ide o to, že tam budú stavebné pozemky, čiže vlastne nejak sme sa nezaoberali. No akože v pôvode, ja s tým nemám žiadny problém. Lebo by som tu vysvetlil jednu vec. Na týchto zastupiteľstvách som pravidelný, vystupujem tu pravidelne, poukazujem na neefektívne hospodárenie s finančnými prostriedkami. Pani hlavná kontrolórka nerozumie môjmu pojmu, ako to poviem, že vlastne to není vie naplniť. Preto teraz ma trošku tak dojíma, že vy stanovíte 70 eur od hektára smetiska prenajme. Ja som to smetisko zúrodnil a skončil. To není smetisko, pán Trka, to si je trvalý trávnatý porast.
Ja som tu doniesol aj fotodokumentáciu, kedy som preberal to smetisko, ja to stále nazývam smetisko. Nie jedná sa o tých 14 eur, je to bezpredmetné. Jedná sa o ten princíp, že vlastne to, že zúrodním nejaké smetisko, tak ešte dostanem pokutu za to, že a on na tom asi zarába alebo niečo takého. Pre mňa to je také, nedokážem to pochopiť. Ale nedostal ste žiadnu pokutu, ja neviem. Tak doteraz som to mal za euro, ako ja s tým nemám vôbec žiadny problém. Problém je v tom, že z rozpočtu sa roztekajú tisíce eur, poukážem na to, nikto s tým nič nespraví. Je to ticho, je to v poriadku. Jaké tisíce eur tu unikajú, pán Brnka, prosím? Rekonštrukcia bytu na zdravotnom stredisku. Poukázal som na to, že to je tak neskutočne predražené. Čo sa s tým spravilo? Nič. Zámková dlažba pre prečierku, neskutočne predražené. Čo sa s tým spravilo? Nič. A takýto stavok ja môžem tu nahovoriť x, y. Môžete, jasne, môžete pre takú stavu každú. Na každú bolo výberové konanie a proste na základe výberového konania sa tieto stavby uskutočnili. Veľmi ľahko sa povie, rozkrádajú sa peniaze. Ja som nepoužil tento výraz. Nie, dobre, ale to, že sa nehospodárne narába s peniazmi. Viete, ono sa to veľmi ľahko povie, ale akože bez dôkazov sa to veľmi... Viete, akože na všetko boli výberové konania. Áno, preto som nejedenkrát položil tú istú otázku. Kto je zodpovedný za kontrolu efektívnosti využitia finančných prostriedkov v tejto obci? Nikdy som na to nedostal odpoveď. Pani hlavná kontrolórka povedala, že v jej nápadu to nie je, čo som dostal tak odpoveď. Preto sa pýtam ešte raz teraz a oznamujem, ja tých 14,80 zaplatím, ja s tým nemám problém. Je to trošku také neseriózne. Nie, ja som sa tu pýtal nejedenkrát a nedostal som do dneska túto odpoveď. Pozri sa do zákona. No tak mi to skúste povedať. Ja ti to nebudem hovoriť. Si dosť chytrý na to, aby si si povedal prečítať a urobiť si svoju zmenu. Preto ja som chcel iba toto k tomu povedať, že nemám s tým problém, ale trošku je to neseriózny prístup, fakt neseriózny prístup. Dobre, ďakujem. Nech sa páči, pani Žunca. Pána Trnku, ako je to napríklad s tými ostatnými pozemkami, ktoré určite ľudia využívajú, čiže majú prenajme. Okolí pána Trnku je tam o mnoho iných pozemkov využitých. Sú tam skládky dreva. Určite to není obce, ale je to obecný pozemok. Využívate aj od týchto potenciálnych prenajemcov peniaze? Zatiaľ sme nepristupovali k tomu, aby sme prenajímali pozemky na takéto... Nemali by to tam skladovať jednoducho. Toto sme ja túto otázku som už položila pár rokov dozadu, tým, že sa na to pozriete stále o tom myslím. Tak sa mi zdá, voči pánovi Trnkovi to troška nespravodlivé, že jeden sa posudzuje a ďalší desiatí nie. To je ešte jedna stránka roviny, ale druhá stránka roviny je tá, že napríklad môj sused má oplotený ten pozemok. To sme sa tiež ľudia. A dodneska nie je vyriešený nejako, ale ja som to riešený pravidelný každý rok, lebo niekto dostane na prejav 3, niekto na 10 rokov, ale Trnka, každý jeden rok, tento istý proces, toto isté rozpráva a do kolečka a do kolečka. Tak preto, ja to zaplatím, ja s tým nemám problém. Ale však ako pán Trnka, vy viete o tom, že tie pozemky budú na jaký účel použité, takže... Ja s tým nemám problém. Budem len rád, keď tam bude výstavba, keď konečne tam nebudú ľudia voziť smety. Mne iba jeho prišlo zastaviť smetisko. Ďakujem. Pán Mračná? Ja som reagoval na našu otázku. Ono to bolo riešené, ale už 8-10 rokov dozadu, s tým, že obec normálne miestnym rozhlasom upozorila tých občanov, ktorí dávajú skládku dreva, aby si to odstránili a oni aj s tým začali. Porezali si to, odstránili to, odvozili preč. Ale ešte chcem povedať aj to, že nikto, kto si tam to drevo vozí, nepríde na obec a nespýta sa, počúvajte, môžem si tam to drevo poskladať, chcete za to nejaký prenájom? A pritom by to bola normálna vec, keby to ten človek, ktorý si tam to drevo chce uložiť, spraviť. Myslím, že takto by sa mali chovať normálni ľudia. Nie je to černá stránka, no. Je to na černá stránka. Ja som asi spravil to, že by som vyhlásil, že viem, co tam chcem hlásiť s tom, že môžem to drevo. A druhá záležitosť, že som prišiel tu. Ja som sa stavil, nie pre ráno, čo som stavil, odkúpi to zrejme.
stavebnej komisie, nech prešetri a my nemáme problém urobiť také niečo, že prenajmeme tieto pozemky, aj keď zase nebude to zase nejaká veľká suma. Takže... Dobre. Dobre. Dobre, ďakujem. Ďalší, kto sa hlási do diskusie? Ak nie, dovolím si ukončiť dnešné rokovanie obecného zastupiteľstva. Všetkým vám ďakujem za účasť a prajem príjemný večer.